a tři komplečia z Nitry, Košíc, Trenčína. Či máš 15, 30 a či 50, pozýva ťa tužina, country folková tužina. Ja verím tomu, že ľudia, ktorí vedia, čo to je tužina a vedia, že Horná Nitra bola vždycky kolískou nielen country muziky, ale aj trampingu a dobrých ľudí. A ja som veľmi rád, že tých ľudí tu nám vidím, lebo tieto cesty vedú na staré známe fleky do Čičman, kde kedysi hniezdila legendárna osada Sonora. V Chojnici fungovala v Hluchej doline osada Rogers, ktorých zo pár členov tu vídam aj s ich potomkami. Áno, pozdravujeme Rogersákov. A práve vďaka ním som si obľúbil túto lokalitu, kde som prežil najkrajšie chvíle svojho života. Takže Horná Nitra je nielen pre mňa, ale zrejme aj pre vás asi takou mekou dobrej pohody a budem veľmi rád, keď aj zostane do budúcna. A z celého srdca to prajem organizátorom tohoto jedinečného slovenského festivalu. Lebo robiť 10 rokov festival Rito Slovenský, ktorý nepodporujú žiadne finančné kruhy, je úplne finančný hazard a dobrodružstvo. A to, že ste prišli sem, tým ste dali ďaku a hold organizátorom, ktorým je Folklor klub Tužina a obecný úrad Tužina. Máš 15, 30 a či 50, pozýva ťa Tužina, country folková Tužina. Každoročne hneď začiatkom augusta v Tužine na Podhorí zo všetkých strán ľudia sa tu nahústia, keď sa brána otvorí. Za tou bránou kopec dobrej muziky, chora lásky, priateľstva. Vrásky mi znú, strácajú sa fúziky pri návratoch do detstva. Či máš rifle, tričko a či komplečia z Nitry, Košíc, Trenčína. Či máš 15, 30 a či 50, volaj ahoj Tužina. Ahoj, country folková Tužina.